Servus fušeri, takže strašne random motovlog. Treba otestovať kameru, treba otestovať popruh. Dnes keď neprišiel, tak treba to vyskúšať. No, také random videjko, len tak. Idem len tuto po okolí, stretnem sa s kolegom, dáme nejakú menšiu jazdu. Takže tak, no. Ideme ešte namazať reťaz, dotankovať benzín a dofúkať kolesa, nahriať to a ideme. Dobre, zapneme benzín, zapneme zapaľovanie, svetlá vypnuté a ideme na to. Pradie, žije to a nedrží voľnobeh, studená asi. Neviem, sytič, keď dám sytič, tak to nejde vôbec, takže už je to tak, no. Á, už drží, paráda. Dobre, reťaz. Dáme jednotku. A ideme. A ešte kolesa. S tým vás tu zaťažovať nejdem. Dobre, berieme veci. A pálime. Dobre, ideme na to. Dneska celkom brutálne fučí, takže a keďže nemám oný externý mikrofón, takže ma bude úplne na hovno počuť, ale nevadí. Máte video? Máte. Bomba. Aj s palom. Zastavujeme, lebo kúkam, že sa mi zase zadná vidlica uvoľňuje a ja by som si zadnú vidlicu rád ponechal. Zobral som 17 kľúč, takže to môžeme pekne zakrútiť. Inak keby sa niekto pýtal, motorka je Java betka, je to 50, je to chráp, je to Čína, enduro s tým nedáš, teda dáš, ale keď sa veľmi nemáš rád, ale spoľahlivosť je akože parádna zatiaľ, čo som testoval. Koľko ju mám? 3 mesiace? Paráda úplná. Na cesty lahoda. Cestovná rýchlosť by som povedal nejakých 55-60 úplne v pohode.
Takže keď sa na naučenie, možno aj na vyšantenie, ale to asi nie, odporúčam. Je to štvortakt, hovorím, nekazí sa to. Jediné, čo sa mne pokazilo, tak som som mal malé vôle ventilov. To som povoloval pred týždňom, ale už mám obhorené ventily, takže to moc nepomohlo. Nevadí. Jeden dál. Non-stop piesku nanoseného jak svinia. Už som sa to párkrát skoro vydrbal. Takže by som nemusel ani dneska to vydrbať. No však uvidíme. A tak to už končí. To je hnusné, keď je ten piesok mokrý, takže napríklad práve teraz. Ale tak dá sa to prežiť. A tu už máme panelku, takže pohoda. Tachometrová rýchlosť nejakých 53 a akože ide to úplne parádne, mne to stačí. Samozrejme a na to enduro to nie je optimálne, no občas akože musím priznať, že si požičam pitbajka, ale inak akože je parádna motorka. Čo sa tam niekto pokazil? Efekt? Neviem, ale zastavať radšej nevidím, keby to chceli ísť zelený. Niečo, dúfam, že sa toho nemusím báť, dám si slnečný speed a pôjde to. Dobre, sme tu, kde som sa mal, je tam, kolega na babete. Pozor, aby ma niekto nezramoval vzadu. Servus, kolego. Sorko, že mi to trvalo, musel som gumy ešte a reťaz. Hento je majiteľ? Na tom Volkswagene? Myslím, že on na takom jazdí. Servus. Asi no. Ja, je tam. Je tam? Je tam, ja. Pôjde to možno na internety. Dobre, čo dáme? Bunker? Môžeme. Dobre, štartujeme. Joj, paráda. Chceš to roztlačiť? Dobre, aj tak sa dá, funguje. Zabieha, máme tu, takže dáme zastávku ešte niekde pri hlavnej ceste, ale nie zas tak blízko, aby nás bolo vidno. Následne prejdeme hlavnú cestu, budeme pokračovať ďalej a prídeme k takému vojenskému bunkru, fajné to tam je. Veľmi dobrý spot podľa mňa. Tam je parádne upravená polná cesta až k rohu vlastne. To je ako vidím sa im docela. Tu máme ešte kúsok asfaltky, najlepšia asfaltka inak, široko ďaleko, ale neťahá to proti kilometru, neťahá to, ale tak 50 metrov chceš. Koľkatýkrát už som vytvoril YouTube kanál? 7. 8. YouTube kanál, čo som vytvoril, ale dovtedy som sa hrajkal na počítači a tak som to natáčal. Toto je iná šálka kávy. Tu nemusím mať nápady, tu proste jazdím a idem. Dobre. Tuto počkáme na konci. Na babetu. Pôjdeme pomaly obývaja po tej voľnej ceste.
Máme samo. A hen taká cesta pokračuje úplne preč. Môžeš. Toto je zase najlepšia polná, druhá najlepšia, lebo ešte sa dá ísť do druhej susednej dediny. Tam sa ide po priehrade, popri rieke. A akože tam je to hlavne, že vykosené, pekne zvalcované, upravené. Paráda. Každopádne toto tiež skvelá cesta, tu je aspoň deň, tam do tej susednej dediny po tej priehrade není. Už, idem dál. A few moments later. Toto sa teraz nestalo. Išli sme smerom k hlavnej ceste. Tých policajti, škoda, že to nemám natočené, veľká škoda, hneď ak som vypol kameru, tak sa odtiaľ vynoril. Si boha, ako tí jumpscare jak sviňa. A čakajú už, vedia, že tam chodíme. Ale tak, my sme tam stáli asi 10 sekúnd a čumeli sme my na nich a oni na nás. Nenasadali nič, v pohode. Ale vystratil si som sa aj tak. Super je, že ja mám SPZ-ku a oni keď tú SPZ-ku videli, tak môžem byť rýchly. Ja vlastne nebudem. Mám poistku. To nemá papiere. To nevadí. Stačí. Ja by som tam už nešiel naspäť. Ale oni vedeli, že tam budeme. Vedeli, že tam budeme. Tak aj čakali ale. Ale nič nerobili, nenasadali, čumeli na nás a my na nich. Akože ja som rád. Dobre, dáme prestavočku asi. One a while later. Takže po krátkej onej porade sme sa dohodli, že ideme preč. Ale neviem kadiaľ. Ja si viem, kde sme. Asi viem, kde sme, teraz tu, že? Ale tu neprejdeme. Dobre, ja to asi pretlačím na neutráli, vieš čo? Joj. No, toto bude sranda. Los Terrenos. Plus je, že sem zelení neprejdu. Ešte nás vlastne mohli dohnať odtiaľ, ale nerobili to podľa mňa. Podľa mňa boli v pohode. Ale nechcem to skúšať. Joj, no poď. Toto sú trnisté kríky, takže teraz keď nemám defekt, tak neviem. Tak to je. Vieš čo, tu dám fotečku. Dobre, sme tu, ideme hore. Stroj dole. Dobre, tak ideme naspäť. Dneska už sa mi nechce skúšať ďalších oných zelených. Pokúšať. Dík. Štartujeme a ideme. Ja aj benzín. Nemusel by som ísť zase s vyplým.
Dobre, padáme. Ideš ku mne, nie k sebe. Zlá cesta. Alebo teda, vlastne dá sa tam otočiť, môže. Jak svinia, skoro som sa rozbil, nevadí. Jemu to neradí dvojku. A tak by sme šli doma, teda ja. On to má ešte ďaleko. Nechcel som ísť po tej panelke, lebo tam je diera jak svinia. Skoro som do nej machol cestou sem. Ale tu sa na ňu zase napojím. Dobre, nadchádza tu zase rizikový úsek, lebo aj cestou domov musím prejsť cez rovnakú hlavnú cestu, jak tam bol týchto zelený. Takže slnečný štít dole a idem. Dobre. Dobre, som doma. Takže to bude všetko pre tento motovlog. Bolo to len strašne experimentálne video, hrozne narýchlo. Takže keď tam nebude tá kvalita, tak viete prečo. Tak ja sa s vami lúčim. Nazdar. Jo, keď sa ti video páčilo, tak akože like a odber je vždycky cenený. Čau.